Hrušovské múzeum sa rozšírilo o ďalšiu obrazáreň, a to expozíciou Nižný Hrušov v historických obrazoch. Svetoznáma maliarka, spisovateľka, politička, ale aj tunajšia grofka Anna Lesná sa v Nižnom Hrušove narodila 2. januára 1885 a prežila tu 54 rokov. Za toto obdobie vytvorila ona i jej umeleckí návštevníci množstvo obrazov s témou kaštieľa i samotného Nižného Hrušova. Za posledné roky sa nám podarilo získať a vyskladať vyše 100 diel s témou Nižného Hrušova, čím sme vytvorili kolekciu diel, ktoré majú pre nás i návštevníkov hlavne historicko-dokumentačnú hodnotu o tom, čo tu bolo. Mnohé zo znázornených objektov totiž už vlastne neexistujú. Okrem získaných diel s touto tematikou od Anny Lesnej, Jozefa Teodora Musona, Ripa Ronaja, Gergelyho, Seligu, Chomu, Chapčáka, Durkaja, Deneša Orbána a ďalších vytvoril podľa dobových fotografií fotografa Karola Garaja, teda syna Anny Lesnej, viacero dobových obrazov aj náš interný ateliér d'arte pod vedením kurátorky expozície Anny Havrilovej. Na základe tejto snahy sme nakoniec mohli na výročie Anny Lesnej sprístupniť ďalšiu expozíciu múzea, a to túto výstavu Nižný Hrušov v historických obrazoch. Samozrejme, že vedenie múzea túto expozíciu aj naďalej rozširuje, a preto zakúpime aj ďalšie diela, ktoré by boli s našim regiónom i grófskou rodinou tematicky spojené. Pozývame všetkých na prehliadku.